Priatelia, sledujete súvislosti. Dnes je opäť naším hosťom bývalý minister spravodlivosti a tiež sudca, slovenský právnik Štefan Harabin. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás. Vítaj v redakcii oboch. Aj všetkých divákov a poslucháčov vašho kanála. Si sledovaný, takže určite budú zasledovať. Nedávno došlo k novele ústavy a najviac v rámci tej novely zarezonovalo to ukotvenie dvoch pohlaví, to je muž a žena. A v čom vidíte ale vy pozitíva takých tých ďalších vecí, ktoré sa tam ukotvili v rámci tejto novely? A na druhej strane, v čom vidíte trhliny? Pretože je veľmi veľa kritikov, ktorí sa opierajú napríklad o termíny, ako je národná identita alebo kultúrno-etické otázky. Vidia tieto termíny ako veľmi vágne alebo všeobecné. Vidíte to tak aj vy? Viete, žijeme v určitej dobe, v určitom priestore, ktorú by som nazval abnormálnu. Vzhľadom na sprítomnenie napríklad násilnej migrácie bez súhlasu členských štátov a takisto šírenie ideológie, zrúdnej ideológie LGBTI alebo gender ideológie, ja to naschvál niekedy anglikazujem nesprávnym spôsobom. Niektorí sa smejú, že neviem vyslovovať po anglicky, ale prečo by som ja mal anglicky rozprávať, my sme rozprávať po slovensky. No, ale ideme v podstate veci. Keby sme nežili v takých podmienkach, tak žiadna novela ústavy by nebola potrebná. Ale budiš, je tu novela ústavy, dobre, že je urobená. Vo vzťahu k tým kritikom, alebo nazvime ich ako kvázi právnikov, alebo pochybovačov. A v tomto smere ma udivil ako maximálne pán Dobrovodský, ombudsman, ktorému by som ako v tejto spojitosti odporúčil nie, že vrátiť právnický diplom, ale aby mu bol odňatý aj občiansky preukaz a v širších súvislostiach tento úrad treba zrušiť, keď chceme vôbec konsolidovať, pretože to je inštitúcia, ktorá nikdy nikomu nepomohla, nikdy v ničom. Nájdete jedného občana Slovenskej republiky, ktorému by pomohol ombudsman pri riešení právnych problémov, či už v dĺžke konania, alebo v otázke spravodlivosti, zákonnosti. Tak na jeho adresu treba povedať jednu vec, že neovláda základné zmluvy EÚ a o fungovaní EÚ. Prepáč, on tam spochybnil, sme to vysvetlili, vôbec poprvé pojem národná identita a kultúrno-etické otázky a argumentoval tým, že táto novela úprava bude v rozpore s tzv. Európskym právom, že vraj to je údajne nadradené. Tak keby si mohol... No veď k tomu, presne ako dobre, že si začal s tom, že ako k tomu som chcel dospieť. Európska únia je medzinárodná organizácia. Ona nám nie je nadriadená. Európska únia nie je štát. To treba treba si to ujasniť. Všetkých týchto oponentov v prvom rade poukázať. Ústava má absolútnu prednosť pred akýmkoľvek nariadením, smernicou a akýmkoľvek aktom EÚ. No, tým pádom, že ide o novelu ústavy, ide o súčasť ústavy. Čiže Slovenskej republike z titulu prijatia tejto novely ústavy v právnom režime a priestore Európskej únie nehrozí nič. Niektorí dokonca idú ďalej s tým, že ako bude tu rozhodnutie Luxemburského súdu, ktoré nás k niečomu zaviaže z titulu prijaté ústavy. Nič nám nehrozí. Absolútne nič nám nehrozí. Pretože keby Luxemburský súd vychádzal z akejkoľvek smernice alebo nariadenia EÚ, ktorá je v rozpore s našou ústavou a na tom by založil nejaké rozhodnutie, ktoré by sme mali dodržiavať, znamená to, že my ho dodržiavať nemusíme, lebo je založené to rozhodnutie, hovorím
hypoteticky do budúcna, by bolo založené na protiprávnom akte EÚ v podobe smernice, nariadenia, ktoré je v rozpore s našou ústavou a platí naša ústava. Čiže ako, ja nechcem, pani redaktorka, nikoho urážať, ale toto sú umelo vyrábané strašenia a konec koncom, ale prečo my sa máme bávať nejakej EÚ? Veď EÚ končí. Ja som to povedal pred 2 rokmi. Včera Orbán jasne povedal, že nebudeme prijímať žiadne euro, lebo Európska únia sa pred očami rozpadá. A to už je iná akože téma. Ešte teda k tomu, aký máš názor, ak môžem, nadviažem na teba, aby sme nestratili niť. Niekde som zachytil, že Nemci už viackrát riešili tiež nemecký ústavný súd, to zasahovanie európskych noriem a oni majú takú zásadu, volajú to, že ústavná jednota. A ten nemecký ústavný súd to vysvetľuje tak, že nejaké opatrenie, ktoré by malo Nemecko prevziať, nesmie byť v rozpore s ústavnou jednotou, čiže s tou hmotou ústavy. A druhá záležitosť je, to je taký princíp, ktorý vlastne kontroluje, že či práve, oni to uplatňujú, či tá Európska únia alebo aj ten súdny dvor nejde nad rámec svojich kompetencií. Nie, že či ideme my. Aký máš na to teda názor? Veď toto hovorím, že keby ten Luxemburský súd, keby rozhodol v mechanizme, o ktorom som rozprával, že by založil svoje rozhodnutie na smernici alebo nariadení, ktoré je v rozpore našou ústavou, tak my takéto rozhodnutie nemusíme rešpektovať. Nás neviaže, lebo vychádza zo základu, ktorý je v rozpore s našou ústavou. Koniec. Veď toto musí ovládať už pomaly prvoročák právnickej fakulty. A tí, ktorí vznášajú tieto pochybnosti, tak to sú dobre platení nositelia benefitov Sorosových nadácií. Veď to nerozprávajú zadarmo. Veď to je super, to sú super korupčné vyjadrenia. Ja v tejto spojitosti iba krátko. Prvýkrát, keď som bol prezidentským kandidátom v konfrontácii so Šefčovičom, jedna taká kaviarenská debata, ako tam všetci boli nažhavení, aj celé publikum proti mne. A vtedy rezonovala jedna smernica, ktorú chceli, aby Slovenská republika recipovala. To bola smernica proti držaniu zbraní loveckých, športových, v súvislosti s Merkelovou, ktorá začala 2015 migráciu násilie a teda mali obavy, že ľudia použijú tie zbrane, ktoré oprávnene držali zákonným spôsobom proti migrantov. Tak prijali takú smernicu a teraz vznikla debata a my sme povinni to recipovať a tak ďalej. No a ja hovorím, a prečo by sme to mali recipovať, keď tu už vidím len laickým, rýchlým pohľadom, že tá smernica je v rozpore s právom na vlastníctvo, právom na súkromie a môžem nájsť ďalšie rozpory s našou ústavou. Vy ste pán súdca, pán predseda, veď ako žalujme komisiu. A mu hovorím, pán Šefčovič, a na čo my by sme mali žalovať komisiu? Komisia nech žaluje nás. Skončila debata. Presne. Tak ako treba len ísť medias res do podstate veci, treba sa správať príčetne, no ale to, že naše riadiace štruktúry sa nesprávajú príčetne, to znamená, že náš štát prestal existovať. Veď si zoberte situáciu zo včerajška. Ani jeden náboj, ani jeden vojak, ani jeden cen na Ukrajinu. Toto boli predvolebné sľuby pána Fica a Smeru. Tak ako, a včera sme sa dozvedeli, že idú Zuzany a ďalšie peniaze zo štátneho rozpočtu. Chcete mi povedať, že funguje Slovenská republika? No nefunguje, pretože tých, čo sú v riadiacich štruktúrach štátu, sú riadení zvonku. Ukrajina ako štát neexistuje. Veď to je jasné, nemá ekonomiku, superkorupcia je riadená zvonku. No a v
včerajším dňom evidentne pán Fico a pán Kaliňák potvrdili, že sú riadení zvonku. A toto je nebezpečenstvo pre Slovenskú republiku. Štát ako taký neexistuje, pretože keby existoval, tak toto títo momentálni držitelia moci aj vzhľadom na svoj predvolebný program by nemohli robiť. Mohol by normálny reprezentant štátu, pokiaľ nie je riadený zvonku, mohol by rokovať zo Zelenského fašistickou, pučistickou vládou. Mohol by? No nemohol by. Zoberte si Orbán. Rokuje s nimi. Ktorá vláda tu v Európe vedie spoločné rokovanie s fašistom a banderovcom Zelenským? Ktorá? Veď tým pádom ich legitimizujú. Ale tam ide skôr o a ešte Ficovi to povedal, slobod. aj pán Putin mu povedal, keď tam sedel na rokovaní v Číne. Čo mu povedal? Keď tak zhora na neho pozeral, znovu ho poriadne prefackal. Mu povedal, že prapričina konfliktu na Ukrajine a udalosti na Ukrajine je pučistický, teroristický, teda neústavný prevrat. Čiže mu povedal, ty, pán Fico, nehovor, a diplomaticky ty to rozprávam, nehovor, že Rusko je agresor a Rusko porušuje mene. Čo už mu povedal? Veď ho prefackal, ale neprefackal Fica, ale prefackal Slovenskú republiku, žiaľ, lebo on momentálne je v riadiacich štruktúrach. Ale tým pádom je tu prezentované, že štát neexistuje. Lebo tieto marionetky sú riadenie zvonku a ešte sa k tomu aj priznávajú. No, ale je možné, že tu existuje niečo, nazvieme to deep state, hlboký štát, ktorý robí si svoju politiku, to je jedno, či už voči LGBTI menšine, či šteká na ústavu, alebo treba tlačí niektorých činiteľov, aby si pošliapali po vlastnom jazyku tých sľubov, to sme počuli vo vzťahu k Ukrajine, lebo to sa, prepáčte, zhovedíš, keď niečo slúbíš a potom dokonca priznáš, že je tam 14. balík, to už bol tzv. A pripravuje sa 15. balík, slovenský, nie Európskej únie. A sú teda takto. My hovoríme o ústave, takže skúsme sa držať témy. My chceme od občana, aby sa opieral o ústavu a držal sa jej, nielen vo svojich právach, ale povedzme aj povinnostiach. Ale tie povinnosti sa vzťahujú aj na verejných činiteľov predovšetkým. A ako chceme motivovať ľudí, aby konali v súlade s ústavou, zákonmi, keď verejní činitelia sami sa nedržia ústavy, vypustia nejaké, ako teraz, také, povedzme, kultúrne vojny, ale okrem tej kultúrnej vojny o tie etické otázky nám tu zúri riadna vojna, ktorá nás môže tým pádom aj ohroziť. A myslí si teda, že v ústave máme dostatočne garantované, povedzme, mierové opodstatnenie našej politiky, alebo by si tam niečo ešte sme... Kedy si bol totiž ešte otázka, zákon. Či sa to vôbec dá. Lebo bol zákon o miery z roku 1950 svojho času napríklad. A či by vôbec konali naozaj v takomto duchu? Keby sme to tak explicitne teda mali, že nesmieš konať niečo ako desatoro, nezabiješ, tak povedzme, nepôjdeš do vojny, nepodporíš vojnu. Takto. Treba si uvedomiť, v akej polohe je slovenská štátnosť, v akej polohe má súbor kompetencií, ktoré sú potrebné pre existenciu štátu, čo sa potom výrazovými prostriedkami premieta do suverenity štátu a nezávislosti štátu. Je jasné, že Československo ako také po roku 1980 vzniklo z vôle veľmoci. Bol to umelý štátoprávny konštrukt. No, nechcem do tejto teórie príliš ísť, ale je jasné, že sú štáty, ktoré majú absolútnu plnú suverenitu, napríklad niekedy Sovietsky zväz za Stalina, potom to ušlo už dole vodou, keď prišli trotskisti, ale teraz sa znovu vráca suverenita ruského štátu, že sú štáty, to sú veľmoci, to
To je extra liga z titulu suverenity. Aj Amerika za Trumpa zrejme, že? Potom je, tam môže byť Čína, USA, potom už máte prvú ligu, tam by mohla byť India, Irán, možno Turecko. Už potom máte len druhú ligu, kde už sú končiace Francúzsko, Británia, Nemecko, Španielsko. A potom máte 4., 5. ligu, možno, že do tej 3. ligy ešte by patrilo Maďarsko. A potom máte 5. ligu, kde už sú my sme kde? No my sme niekde v 5. lige. A od toho sa potom odvíja suverenita štátu a síla štátu. No, po roku 89 celá východná Európa sa dostala pod sféru vplyvu anglosasov, čiže riadiacim elementom je americká štátna elita. Preto Fico a Kaliňák sa správajú tak, ako sa správajú, že im dali pokyn, budeš dávať zbrane, už dávajú zbrane. A my v právnom mechanizme, akože aj v ústave, v právnom poriadku, máte nejaký systém, že politická strana, ktorá niečo hovorí, hovorila to, je to vo vládnom programe a teraz to nahulváta poruší a vy ako občan, ktorý ste volili, nemáte šancu tento stav zvrátiť a napraviť. Čiže my sa môžeme do budúcnosti dopracovať tomu, že strana, ktorá neplní politické sľuby, automaticky musí byť určitý ex lege mechanizmus, končí, alebo tí poslanci, ktorí sľubovali. Tu teraz hovorím prognózy do budúcnosti, lebo mi záleží na štáte. Čiže preto hovorím, že predsa nie je možné, že by pán Fico, ktorému povie priamo pred svedkami, mal tam ešte Lajčaka na tom rokovaní, toho, ktorý pomáhal vraždiť Srbom, mu povedal, toto je prapričina. A on, Blanár, Kaliňák, Fico, Pellegrini, Rusko je agresor. A navyše máme rozhodnutie súdu o tom, v kauze, kde som ja bol obžalovaný, ja som tvrdil, že Rusko nie je agresor. Už aj druhé rozhodnutie, pán Socha, čo som bol na tom pojednávaní, tiež hovoril, že Rusko agresor nie je. Máme 2 rozhodnutia Európskej únie, lebo Slovensko je Európska únia, že Rusko nie je agresor a títo pajaci, môžem ich takto nazvať, ešte to je vyznamenanie, títo pajaci hovoria, že Rusko je agresor. No tak sme štát? No nie sme štát. Lebo všetky procesy sú riadené zvonku. A aj tým spôsobom, že tie marionetky, personálne kádre sú super skorumpované, vydierané, preto robia proti svojmu národu. Veď sme boli svedkami konsolidačný balíček. O 52% zrastli ceny. My máme 1 000 000 ľudí žijúcich v biede ešte pred konsolidačným balíkom. 5% do NATO. Pellegrini za pomoci 2 súputníkov Blanára a Kaliňáka podpísal 5%. Teraz konsolidačný balíček a idú dávať peniaze na Ukrajinu. Veď to je dačo strašné. Veď, tak bolo treba konsolidačný balíček. Sú toto ľudia pričetní. Veď toto už vidí národ. Veď to nie je normálne. Takto bezočivo klamať. A manevrovávať sa do pozície národno-vlasteneckej strany, záchrany štátu a robí všetko proti štátu, proti ľuďom. No dobre, vráťme sa teda späť k ústave, ak môžeme. Skúsme si rozobrať to spochybňovanie národnej identity. Myslím, že obidvaja sme vlastenci, takisto Janka cíti slovenský. A veľa ľudí, zaujíma nás to, pretože my sme Slovenská republika, sme štátotvorný národ, vytvorili sme si vlastný štát, ale pretože sme chceli ísť vlastnou cestou. A tu zvnútra, nielen teda od ombudsmana, povedzme si, že aj od mnohých politických strán, ako je PSK, Saska bola spochybnená národná identita, aj kultúrno-etické otázky, ktoré ale vychádzajú, pretože my máme predsa preambulu, keď sa pýtajú, že čo je to. No v preambule ústavy je predsa jasné, Cyrilo-metodské duchovné tradície, na nich je postavená Slovenská republika. A teraz si zoberme napríklad také KDH, od ktorých ja by som osobne očakával, teda, že sa zastanú takéhoto niečoho. A vidíme tam napríklad istého Fera Mikloška, ktorého nazval Jan Slota svojho času v parlamente diablovým synom, citujem. Mal pravdu.
neberiem ti tvoj názor, ktorý to spochybňuje a dokonca povie pri kultúrno-etických otázkach, ktoré sa bytostne týkajú KDH, že má vážnu obavu, že či progresívno-ideologické strany, ako je SAS a Progresívne Slovensko, zoberú KDH do koalície. A včera, ak dovolíš, ma šokovalo dokonca vyjadrenie biskupa Spišského Trstenského, ktorý rovnako, ako keby niekde na prednáške ku tej gender ideológii, rodovej ideológii mal prednášku, kde tiež ako keby spochybnil tie základné postuláty, že stvoril som ťa ako muža a ženu, povedal Boh. Čo si o tomto máme myslieť? No, otvoril si teraz ako široký komplex otázok, že ako... Daj, čo ťa napadne. Pokúsim sa a stručne teda aj národnej KDH, identity. aj Mikloško. Mikloško, keby sme išli do histórie, on má paralelu asi v personifikácii s Tukom napríklad počas Československa. Tí, ktorí teda poznajú históriu, vie, čo som týmto chcel povedať. KDH vždy bola politická strana, ktorá nikdy nehájila záujmy Slovenska, veď pri hlasovaní o ústave, zvrchovanosti a tak ďalej. A teraz už vo vzťahu k tým otázkam ideológia KDH vychádza de facto z kresťanskej ideológie muž a žena, tak oni by prví mali zahlasovať všetci. Od prvého, ja neviem, koľko majú poslancov. 11, 9. A oni takýmto špekulatívnym spôsobom. To znamená, oni nie sú kresťanská strana. To je nástroj určitých zase síl v zahraničí, ktorí my týmto subjektom ovplyvňujú politickú domácu scénu v prospech nadnárodných subjektov, ktoré dominujú pri riadení Slovenskej republiky. Viete, keď som počúval toho pána Trstenského a v katolíckej cirkvi, žiaľ, je to tiež v takej polohe rozpoltenej, že kresťanskú ideológiu skutočnú hají iba biskup Oros a biskup Judák. A biskup Judák. Môže Trstenský prirovnávať, ja neviem, to slovné spojenie, aké to tam použil ten Trstenský, že teda my týchto ľudí, akože homosexuálov a lesbičky, že my ich nemôžeme dávať ako občanov druhého, alebo ignorovať. Veď, čo toto za tupinu je? Veď oni sú chorí ľudia. On chce povedať, že ja chorého na rakovinu považujem za človeka druhej kategórie, alebo ho ignorujem. Veď ja sa snažím ľuďom, ktorí sú chorí, pomôcť svojimi silami, keď mám nejakých v blízkom okolí pritom takéto persony. Prečo by som ja ich mal považovať za osoby druhej kategórie? S čím to prišiel Trstenský? Veď to je zrúdnosť. A to je predstaviteľ katolíckej cirkvi. Čiže koho on je predstaviteľ? Takže ja na toto by som reagoval a ešte tá otázka toho právneho režimu nedodržiava sa právo. No, ryba smrdí od hlavy. Zoberme si jednu vec. Ako fakt zase stručne. Pán Fico prišiel s tým, že tu je super korupcia, pokiaľ ide o fondy finančné britské, vo vzťahu k parlamentným voľbám viažúcim sa k výsledku PS a tých liberálov. Ako v poriadku, toto treba prešetriť. Keď je tam korupcia, pretože to ovplyvňuje ľudské. Ale netrápi ho korupcia pri korupčnom kandidátovi na prezidenta, kde máme rozhodnutie štátu, že bol volebný podvod. Už rozhodnutie s pečiatkou štátu. Toho netrápi. Veď a nikto, a
čo chcem povedať? To je človek, ktorý je reprezentujúci 5,5 milióna občanov. Potom, čo títo občania ostatní? My budeme dodržiavať právo, budeme plniť clo, dane, plniť si povinnosti vyplývajúce z rozhodnutia súdov, z rozhodnutia obecných, colných, daňových budeme, prečo by sme robili? Ale vidíte, človek, ktorý zjavne podvádzal so svojou sestrou. V Maďarsku, 2 roky alebo 3 roky dozadu prezidentka pre takúto korupciu a v Nemecku tiež odstúpili. Tu nie je tlak žiadny spoločenský, politický, mimovládkový, mediálny, koaličný. Nie. Im superkorupčník vyhovuje. Ja toto nehovorím preto, že som kandidoval vo voľbách. Už vtedy sa porušoval zákon, z pozície predsedu parlamentu nemohol kandidovať. Veď na druhý deň povedal, že on ešte pol roka bude vo funkcii a potom, keď zistil, že to nie je možné, tak poveril a antidatoval Žigu za riadiaceho podpredsedu, aby riadil parlament. No a tento človek je tam. Tak ako potom máte rakovinu a metastázy v korupcii a v podvodoch na nižšie úrovne. Prečo policajt, vyšetrovateľ, súdca urobí z čelného biele? No tak ako on sa dotkne len nezákonnosťou a korupciou 2 procesných strán v rozhodnutí. A Pellegrini sa dotýka korupciou a podvodom 5,5 milióna ľudí. A zase sme v štátoprávnej rovine. Ako si môžu takúto hlavu štátu vážiť v zahraničí? Ako? Veď to je signál. Potom, čiže ako ty vnímaš tú ústavu? My máme súbor kompetencií Slovenská republika z hľadiska suverenity. No kde je tá chyba? Ako to riešiť? Ja neviem, niekto hovorí, že treba nám národnoštátnu doktrínu, alebo má to byť nejaký vykonávací predpis na verejných činiteľov. Alebo ako ty... Ryba smrdí od hlavy. Počkaj, ak môžem, prepáč. Mňa inšpiruje napríklad Írska ústava, kde v článku 9 je vyslovene uvedené, základnými povinnosťami občanov je vernosť národu a oddanosť štátu. Všetkých občanov, nielen verejných činiteľov. Áno. A ja mám pocit, že ty práve hovoríš v tom, že tu máme deficit tej vernosti nejakým princípom a vôbec aj k tým povinnostiam, čo očakávajú ľudia. No však ako tu musí byť tlak zo strany ľudí vo vzťahu ku každému v otázke dodržiavania práva a ustanoviť. Preto hovorím a otváram, že tu nikomu nevadí, ani koalícii, ani opozícii, nikomu. Tu nie je spoločenský tlak, ty musíš odstúpiť, ty si porušoval právo a právo musí dodržiavať každý. My keď nedosiahneme túto úroveň právneho vedomia, my právny systém nemusíme mať, ani nemáme zlý kadrový korpus. Kadrový korpus. Keď na úrovni generálneho prokurátora sa nevyžaduje právo a generálny prokurátor nie je upozornený prezident, no prezidentom nemôže byť upozornený, lebo mu generálny prokurátor ty porušuješ ústavu. Viete, ako všetko so všetkým súvisí. My sme sa dostali do takého... Prispôsobili tie podmienky aj pri generálnom prokurátorovi. My sme sa dostali do takého stavu, že keď to takto ďalej bude pokračovať, tak táto spoločnosť sa rozloží znútra a zanikne. Štát zanikne. No ja myslím, že ten problém je, že každý si aj tieto povinnosti a práva vykladá po svojom. A možno tam je ten problém. Ja by som sa ešte vrátila k tej novele. Nečakane ju podporili poslanci z hnutia Oľano, teda bývalého hnutie Slovensko. A následne na to reagoval nejakým spôsobom srdcervúcim spôsobom Šimečka. Ako sa na to pozeráte vy? Ale prepáč, doplním, ale aj Matovič. On normálne, že defenestroval. No, v podstate na tej novele ústavy si... Každá politická strana svojím spôsobom chcela prihrieť polievočku. Či už hlasoval, niekto nehlasoval a vo vzťahu k svojej voličkej základne išiel presviečať ľudí o správnosti svojho postupu, aby si udržal to, ktoré spektrum voličské. Toto sú ich hry, či už koalično-opozičné, alebo
opozičné v rámci opozície. Hej, no, takže Ale skúsme toho Matoviča, lebo pamätáš si, on sa štilizoval do rôznych rolí, samozrejme. On je taký pacient na tieto prestrojenia a metamorfózy, ale jedna je zaujímavá, autentický kresťan. A on, tých autentických kresťanov, ktorí sa rozhodli teda, že to, čo je v ústave, podľa vedomia a svedomia poslanec rozhoduje. Nie podľa toho, čo môj šéf Matovič mi prikáže. To je neústavné, to je protizákonné. A oni podľa vedomia svedomia išli to, čo povedal ich šéf, že je autentický kresťan a on ich za to ide potrestať, vylúčiť z klubu. No zase sme pri dodržiavaní práva. Lebo dobre si spomenul, platí právo, platí ústava, budeš rozhodovať podľa svedomia. No a on sa priznáva, že toto neplatí a ty si uplatnil svoje právo, ty si uplatnil existujúci platný právny stav a budeme ťa prenávať. A nič sa nedieje. To je... No, ale mali by aj samotnú stranu, lebo tá tiež porušuje zákon cez svojho predsedu, nie? Keď ťa núti, že nemôžeš takto hlasovať. Čo si o tom myslíš? Boli rôzne situácie, rieši sa to s nejakou disciplínou, ale až takto na hulváta? Tak keby sme boli dôslední, keby fungoval právny systém a hlavne justičný systém, no tak by určitým spôsobom mohlo ísť aj o trestný čin vydierania a trestný čin nátlaku. Tak ako to už je rovina trestnoprávna. Ale keď tu sú zjavné zlodejiny, zjavná trestná činnosť iného charakteru, mega charakteru, vlastizradného. My sa čudujeme, ako vrátim sa zase podstatným veciam, že Kaliňák s Ficom dávajú banderovcom zbrane, teraz už úplne na hulváta. No tak si potom postavíme, mohol byť trestne stíhaný v tejto spojitosti banderovec Naď, Čaputová, Heger, ktorí dávali zbrane. Teraz už ľudia chápu, že o čo sa hralo. Že nemohli byť trestne stíhaní, ani doteraz nie sú, ani len začaté trestné stíhanie. No lebo tým pádom by Fico, Kaliňák a Žilinka seba samých začali stíhať, keby stíhali Náďa. Takže tu vidíte. A toto je mimoriadne dôležité. A to vidíte aj v Česku. Lebo ja som ako žasol, keď som videl nejaké hodnotiace závery aj na našej politickej scéne. Ako pán Babiš dobre, že vyhral. Babiš je to isté, čo Fico. Však nič iné. Nič iné. No ale lepšie ako Fiala, povedzme si. Ale počkaj, ako u nás. Jaký je rozdiel medzi Šimečkom a teda Matovičom, Čaputovou na jednej strane a Ficom, Kaliňákom, Pelegrínim na druhej strane? Veď za Fica išlo oveľa viacej zbraní na Ukrajinu banderovcom. On rokuje s banderovcami. On legitimizuje režim. Tým pádom Ukrajina nie je štát. A keď jediný Fico za Slovenskú republiku rokuje s banderovcami, dáva signál vo vzťahu k iným štátom. Slovensko nie je štát. Lebo iba neštát rokuje s neštátom. To sú také katastrofálne, negatívne veci, ktoré treba skutočne otvárať. Aby sme pomenovali týchto ľudí. Tu do budúcnosti sa skutočne bude v Európe formovať ultraliberálny, stredoliberálny, liberálny a národnovlastenecký prúd. Čiže prúd, ktorý chce zlikvidovať štáty a druhá platforma, ktorá je za záchranu rodu, rodiny, národa a štátu. A my už jasne musíme teraz vyčleniť z tejto platformy Smer, Hlas, veď to sú liberáli, veď vidíte, čo robia. A to isté v Česku. Babiš je taký istý ako Fiala z hľadiska zahranično-politických vecí. To je problém, že sme medzi dvomi nízkymi kameňmi. A toto treba pomenovávať, pretože keď my nebudeme mať tomto jasné, tak potom voliči nebudú mať tomto jasné. A doteraz kopu ľudí, pán Harabin je zlý, lebo kritizuje Fica. Ja nekritizujem Fica, ja len hovorím, čo robí. Ja som pomenoval nezákonnosti, neústavnosti u Matoviča, u Lipšica. Veď oni nosili rúška a tie platformy pre křížka. Ja som natočil video, ako pákajú trestnú činnosť, ako porušujú ľudské práva. A prečo by som ja na nezákonnosti pána Fica
pána Kaliňáka, ktoré škodia zahranično-politicky aj existenčne pre štát, nemalo hovoriť. No ale to je tá časť voličského spektra, ktorí nechápu súvislosti hneď. Až plynutím času chápu spojenia, následky, súvislosti. No a preto alternatíva, aj vaše médium je tu na to, aby toto v úplnej jadrnej podobe odhalovali. A vidíte vy nejakú šancu, že by sme sa z tej 5. ligy dostali napríklad aspoň do 2. alebo 1. ligy? Pozrite, ja som viackrát hovoril o otázke neutrality. Tu, a to treba rovno povedať, v tomto východoeurópskom priestore je už teraz konfrontačný súboj medzi Poľskom a Maďarskom o dominanciu v tomto priestore. Maďarsko ide do akých línií už dlho a konzistentne je proti banderovcom a ukronacistom a vôbec zelenského režimu. V poslednom období Poliaci, ktorí ako majú tam najviac vojakov v rámci NATO, a tí hynú tam, že už v Poľsku majú cintoriny, teraz v niektorej oblasti asi 50 dôstojníkov NATO zlikvidovala ruská armáda. Návrodsky začal rozprávať, že musíme prijímať zákon o zákaze symbolov banderizmu. Čiže začína konkurenčne ísť do priestoru Maďarska. Pred druhou svetovou vojnou vytýkajú Tisovi niečo to a to, a išlo tu o rozdelenie Slovenska medzi Poľsko a Maďarsko. No a my z tohto marazmu môžeme výjsť tak, keď sa budeme uchádzať o neutralitu. Neutralitu ako môžete dosiahnuť? Veď Elo vie, lebo už aj minule sme sa bavili čiastočne o tom, musíš to jednostranne vyhlásiť, ale musí byť zmluvne uznaná neutralita. Lebo pokiaľ nie je uznaná, no tak ona má len taký, by som povedal, formu neutrálnosti, že sa nezapája do konfliktu, nedáva zbranie a tak ďalej. Ale keďže ide o slabší štát, tak je potrebné, aby ho uznali veľmoci. Napríklad Ruská federácia, prípadne Čína, potom India, Irán a aj Trump by sa mohol pripojiť. A keď máš status neutrality, tak máš zabezpečenú teda vojenskú politickú neutralitu, tak máš zabezpečenú obrany schopnosť, pretože je garantovaná veľmocmi. Neznamená veľmocami, neznamená, že ty nemôžeš mať armádu. Máš armádu v určitom rozsahu potrebnom. Máš policajné zbory, hasičské, ochranárske a tak ďalej. Ale napríklad sa zaviažeš, že nebudeš vyrábať jadrové zbrane, ale máš zabezpečenú bezpečnosť. Neutralita má aj totálne ekonomické výhody, lebo neutrálny štát sa ľahšie dostáva do obchodných, biznisových vzťahoch partnerských, pokiaľ ide o odber energie alebo získavanie energie. Čiže toto hovorím celý čas. A ja si myslím, že Ruskej federácii v tejto situácii, kedy Európska únia sa rozpada, kedy teda celá západná Európa absolútne konfrontačne chce ísť do konfliktu s Ruskom. Rusko má, podľa môjho záujmu, na tom, že by v tomto priestore tu vznikli neutrálne štáty, Švajčiarsko, Rakúsko a Slovensko, aby mali priamo na západnej hranici štát, ktorý nebude mať jadrové zbrane na území. A samozrejme ide určitý priesah do rozpadajúcej sa Európskej únie. Rusi nepotrebujú cudzie územia, veď to som už x-krát povedal, Stalin bol v Berlíne a Chicago sa vrátili, tak práve, že Červená armáda skončila na hraniciach, oslobodzovala všetky štáty od fašizmu a kladla obete. No a keď chcete neutralitu, no tak ako nemôžete provokovať Rusko dodávkami zbraní. Čiže Rusi musia, ale aj každá veľmoc, nie Rusi, musí mať na partnerskej strane dôveryhodné osoby, v
dôvodné osoby. Ja napríklad sa čudujem, a aj pozícii SNS, že viacej sa nevyhraňuje voči... Lebo v podstate SNS je čo? SNS je v protiruskej koalícii. Pretože hlas a Smer sú jasne probanderovsky proti Rusku, aj tými včerajšími vyhláseniami. No a SNS hovorí, Rusko nie je agresor, sme proti dodávkam zbraní, sme proti sankciám, no ale dovčerajší akože cez komerčné linky. No tak ako, ja si myslím, že tam tiež asi tí koaliční partneri SNS zrejme skúšajú trpezlivo SNS, pretože do nekonečna nemôže SNS zotrvávať v protiruskej koalícii, keď na druhej strane hlása to, čo hlása. Čiže tento stret tu, nazval by som to červená línia, sa blíži. A preto si myslím, že pokiaľ sa takto bude pokračovať, tak táto koalícia nemôže vydržať z tohto titulu. No žiaľ práve... ale čo potom? No to má a potom tam ide o formovanie národno-vlasteneckého bloku. Tam ide o to. Dúhová koalícia? Ale prečo by mala prísť dúhová koalícia? No. Prečo? Práve tu ide o to, aby obyvateľstvo pochopilo, kto je jeho reprezentant. To už je otázka potom politická, mediálna, vplyvu na obyvateľstvo, zjednocovací proces národno-vlasteneckých síl a jasne označiť, kto je nepriateľ slovenského národa, rodiny, rodu, štátnosti, existencie Slovenska. V tejto konfrontácii dojde v celej Európe. Celej Európe, veď to vidíme, tie procesy, že oni sa snažia, a na Slovensku po včerajšku úplne, preniesť bremeno ťaživých existenčných vecí na národ, konsolidačný balín, len aby mohli zbrojiť a dodávať zbranie a podporovať fašizmus. No a tieto sociálne nepokoje povalia. Vo Francúzsku padá vláda a zostaví vládu. No ako asi ťažko. Vidíme, čo sa deje v Španielsku. V Nemecku. Tento malý Hitleroš došiel do konfliktu s Orbánom, ktorý povedal, my nebudeme podporovať banderovcov a vojnu na Ukrajine. A my musíme až do zdochnutia Nemecka. Viete, toto už je... ale západná Európa evidentne chce, lebo zisťuje, že Amerika ako cúva, lebo Trump má vyhlásenia Tomahawk a ešte som nerozhodnutý, lebo má silnú proti trumpovskú opozíciu, to je stará štátna liberálna elita cez demokratickú stranu. Rozpočet musí mať schválený. Rozumieme tomu. Takže, a preto západná Európa čo chce? Vojnu. Ale nie, že by oni bojovali. Treba si všimnúť jeden moment. Oni sú vťahnuť do konfliktu s Ruskom koho? Poľsko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko. Nárazníkové zóny. Áno. A hovoria o tom, že Poliaci majú územie na Ukrajine, čo ako poľsko-litovský štát a ako kurzová línia, hovorí sa, Poľsko ani milimeter nedostane. Ale ich návádzajú. Slovensko, Zakarpatská Ukrajina, ktorá teda Karpatská Rus, Maďarsko tiež územia a Rumunsko, Bukovina. Prečo? Lebo keď si na toto budú narokovať, Orbán je opatrný. Orbán nie, my si nenarokujeme nič. Keď si budete narokovať, tak okamžite ste v konflikte s Ruskom, pretože toto je ruské historické územie a oni potrebujú tieto štáty dostať do vojny, nie oni bojovať. Toto sú geopolitické hry. Kto toto nevie čítať, tak je nezodpovedný. A preto ešte raz, toto bratanie sa Fica, Kaliňáka so Šmehilom, teda Šmigalom a Zelenským je vražedné pre Slovensko. Vražedné. A toto srdce musí boleť každého Slováka, keď toto vidí. Ja myslím, že to tak aj je. To ma zaujímalo, že nakoľko reálne je, lebo popísali sme si tie kroky, ako by to bolo dobré, nakoľko reálne je
ako sa to stane a môže stať? Ide o výmenu vlády alebo o zmenu vedomia ľudí, alebo ako to vidíte? Toto sú postupné procesy, hej? Toto je evolučný vývoj. Veď si zoberte, v roku 99, ako začínal Putin. Hej? Veď všetci ho odpisovali, že to je samovrah, hej? Ktorého dosadil Jelcin, aby všetko zlo, ktoré Jelcin spôsobil pri rozklade Ruska, sa premietlo na Putina tak, ako pri odstrelení Čaušeska. No a tieto postupné procesy, vplyv, vývoj a tak ďalej, a to trvá roky, hej, zmenil spoločenské vedomie, hej, u Rusov. A pritom tam je piata kolona v širokom rozsahu. Hej, a oligarchia, centrálna banka Nabulina, to je agent Američanov, ale urobil napríklad Putin paralelnú ekonomiku, tým sa im nedarí ani na Biuline, i keď zvyšuje úrokovú sadzbu a navyšuje infláciu, likviduje domácich výrobcov. Aj tak postupuje krokmi. To sú mravenčie roky. Ale práve tým, že Rusko v podstate už vyhralo na Ukrajine, tieto pozitívne výsledky a dôsledky sa budú samozrejme prenášať aj do východnej Európy, lebo spoločenstva BRICS, Šanghajská organizácia spolupráce ukazujú príklad, že takto starý svet nemôže fungovať, hej, na nadradenosti jedného národa nad druhým, jedného človeka nad druhým. Hej. No a toto sú pozitívne zbory, ktoré budú mať vplyv aj na spoločenské vedomie, aj na Slovensku, aj v Poľsku, aj v Česku. Len je tam jedno ešte, čo si... No, my nemôžeme časovo ohraničiť o 2 mesiace, o 3 mesiace. To sa nedá. Jasné. Ale ešte jedno, ten príklad, čo si hovoril, čo sa podarilo možno Putinovi, aby získal nejakú suverenitu národnú a vlastne aj tú moc výkonu, že nemusí niekomu telefonovať, či to môžem spraviť alebo nemôžem. Už sme mali, že slovenský premiér a premiérka telefonovali do Nemecka, môžeme alebo nemôžeme, ale... No však, a pán Fico s Kaliňákom nedostali telefon, že včera urobili to? Nedostali? Tak to zgarantujem na 1000%. Dobre. Lebo Fico nie je hlupak. Fico nie je hlupak, že by takúto vec neurobil pod nátlakom a vydieraním. Fico nie je hlupak. To sa ukáže, uvidíme, ale je tam jeden moment taký systémový. My sa ho dotýkame aj pri tej téme ústavy. A to je, že vlastne Putin odstrihol politické, ideologické, záujmové mimovládne organizácie. Väčšinou začalo sa to tým, že ich označil za agentov, znemožnil príjem zo zahraničia, alebo boli postavení mimo zákon. Kdežto u nás, a vidíme to aj tu pri ústave, už sa ozývajú rôzne tie ľudskoprávne, angažované, záujmové mimovládky, ktoré vlastne, vidíme to teraz, keď hovoríme, tak vlastne v Gruzínsku prebieha už ďalší pokus o Majdan a tam práve ich premiér povedal, že sú za tým nielen mimovládne organizácie, ale aj zahraničné tajné služby. Čiže ako keby to prepojenie tých mimovládok, na ktorými drží aj Brusel, ochrannú ruku. Mimochodom, Brusel ide schvaľovať, toto kritizoval teraz Milan Uhrík, projekt Agora, teraz neviem, či som dobre počul, ale 8,6 miliárd eur na podporu mimovládnych organizácií ide zobrať 100 miliárd poľnohospodárom, to, čo jeme, zemživiteľka, a takmer 10% z toho ide dať mimovládnym organizáciám, ktoré naopak Putin teda eliminoval okrem tých oligarchov, ktorých tam mal, a tú 5. kolónu. Prečo u nás nepostupujeme, hoci premiér tiež vypráva, tá Šimečková mama tiež mala nejaké prsty cez mimovládnu organizáciu. Vieme, že mimovládky rozkladajú tento typ národného štátu. Prečo sa to nerieši? Vieš, ako skončil ten zákon, hej? On bol vlastne vykostený. No veď preto, že Fico, Kaliňák, Pellegrini sú riadení zvonku. Preto nebol prijatý reálny zákon, ktorý pôvodne Adam Lučanský navrhol, ale bol prijatý takýto platonický, ktorý nič neznamená a posilňuje postavenie mimovládiek. Kto dal najviac peňazí mimovládkam? Ktoré vlády? Najviac peňazí a pri živote udržal mimovládky pán Fico. Najviac. A
tým pádom, kto vyrobil stranu PS? Lebo ona žije na ideológii LGBTI. Hej? Mimovládky na tejto ideológii, financované pánom Ficom, rastli a z toho vznikla politická strana PS. Nie sú dohodnutí. Putin urobil reálne kroky na zlikvidovanie. U nás nie. U nás len na ohlúpenie voličskej základni. Nič viac. Lebo reálne zlikvidoval mimovládky aj Orbán. Reálne Orbán nerokuje s banderovcami na Ukrajine. Čiže kto v Rusku začal finančne podporovať rodiny? Putin opakoval to. Aj Orbán to v Maďarsku opakoval. Aj Srbsku Vučić, vlastne aj tam je farebná revolúcia. Kto začal enormne vkladať peniaze do vzdelávacieho systému? Putin. Preto má takúto povahu. Preto sa im nedarí na západe. Oni vedia, že s Ruskom vyhrať vojnu nemôžu. Nemôžu. Len cez vnútornú zradu. Len cez vnútornú zradu, tak ako niekedy v 17. storočí Židimitriáda, prišli Poliaci do Moskvy a potom ten bolševický duch ruského národa požarským iných vyprašili Poliakov z Moskvy. No, čiže chcem povedať, že tieto procesy, ktoré v Rusku začali, mali postupné kroky. A u nás sa v tomto smere nerobí absolútne nič. To len svedčí, že Šimečka s Ficom sú dohodnutí. Keď niečomu by došlo, Fico so Šimečkom pôjde kedykoľvek do koalície. To mi verte. To mi verte. A po včerajšku som v tomto smere už definitívne ako utvrdený, že je to tak. Že je to tak. Čiže tu musí nastúpiť iná politická sila, alebo zoskupenie síl, alebo zjednotenie národno-vlasteneckých žiaľ. A to sú zase procesy riadené zvonku, kde sa snažia národno-vlastenecké subjekty atomizovať. Toto nie sú náhody. Trpaslíci 1,5%, 0,3% a to vytvára rozkol vôbec v tej jednotnej politike ochrany rodu, rodiny, národa, štátu. Žiaľ. Ale aj tak, tieto evolučné procesy raz k tomuto dospejú. A anglosaská civilizácia končí. Končí. A už teraz sa formuje určité svetové spoločenstvo, ktoré by v podstate, keďže OSN ako také nespĺňa tú úlohu, ktorú sa predpokladalo, vzniká určité svetové spoločenstvo bezpodmienečnej bezpečnosti všetkých štátov. No a my, ako v prvej fáze to bol totálny omyl, keď sme vstúpili do NATO, v prechodnom období, aby sme mohli vystúpiť z NATO, treba začať hlasať potrebu neutrality. A potom môžeme sa dostať do tohto spoločenstva. Čiže aj tá neutralita že to tej môže byť prechodný krok na prechodné obdobie. Aby sme sa dostali z toho bojového agresívneho spolku. Lebo ľudia si neuvedomujú, že keď ty chceš vojnu, keď ty chceš útočiť, keď ty zbrojíš a spoliehaš sa, že v podstate ekonomika Európskej únie už neexistuje, existuje len vojenská ekonomika a tá de facto ťa núti ísť do vojny a toto je chore, pretože akcia, reakcia a ideme všetci, ako sa hovorí, do plynu. Ale ja by som chcel zdôrazniť aj pre našich divákov, že dnes je vlastne, natáčame to 7. októbra. A to je tiež jeden významný dátum. Putin má narodeniny. Putin má narodeniny. Na rozdiel od Pellegriniho. Áno, to som práve... To som nemyslel, ale... 73. Bitka pri Lepante, kde prvýkrát kresťanské síly, vlastne tie pôvodné európske, obránili a zvíťazili nad osmanskou inváziou. A to je, myslím, po tých 450 rokoch, že opäť riešime nejaký podobný problém, že jedna časť tá národná, vlastenecká, konzervatívna, pôvodná európska chce brániť tie pôvodné európske hodnoty a tá druhá ich likviduje, ako si povedal. Rodinu, kresťanstvo. My spochybňujeme ústavu a
tam zomierali ľudia, tam sa nebali ísť. A dnes je teda aj ten sviatok Panny Márie Sedembolestnej, Ružencovej, ospravedlňujem sa. To znamená, že ako keby z toho nášho života... Na toto sa má zamerať Trstenský. No, aj so Zvolenským. K tomu dávať vyjadrenia. No ja by som to doplnila. Presne som chcela dať na záver takú duchovnú otázku. No. Pretože my ako národ slovanský sme boli vždy nejakým spôsobom utláčaní. Vidíte vy v tých našich dušiach slovenských nejakú špecifickú úlohu, že máme nejakú významnú úlohu v rámci tohto celého systému? Lebo vždy sme boli len utlačaní. Jednou minútočkou k tomuto. To je vážna vec. Starý Bush a potom Obama, keď tu bol 2011, povedal, my máme predstavu o novej Európe, o Európe nových národov, nových jazykov, nových štátov. Čiže tu už to sociálno-etické pnutie v západnej Európe už vymenovaných štátov je v takom štádiu, že je len otázka blízkej budúcnosti, kedy moslimské obyvateľstvo preváži a tie štáty zanikajú a bude tam európsky islamský kalifát. Európsky islamský kalifát. Viete, v Británii starostovia, všetko mocné. Nechcem širšie, chcem sa koncentrovať na to. Slovenský národ, Florinský, ruský historik 1907 napísal známu knihu Slovanské plemená. Slovanské plemena. A tam ináč okrem iného, keby sme už išli aj na Ukrajinu a Ukrajincov. Tam ako hovorí, že Ukrajina, Ukrajinci, to nie je etnografický výraz, ale geografický výraz. Že všetci Slovania, ktorí žijú na okraji, sú Okrajinci. Ale vo vzťahu k Slovákom v tej istej knihe v druhej polovici píše, lebo už vtedy boli teórie v súvislosti s blížiacim sa vznikom Československa, to bolo 1907, a česká politická, by som povedal, garnitúra Masaryk-Beneš, ako tvorbe štátu začali hovoriť o čechoslovakizme, že Slováci nie sú národ. A on tam jasne v tej knihe 1907 píše, Slováci sú identický, originálny národ, žijúci severo-západne v Uhorsku a juhovýchodne na Morave. Čiže je jasné, že Morava, však Slovácko tam je a tak ďalej. No, a potom tu nastali zhubné teórie čechoslovakizmu, teda ešte v samotnom Uhorsku, ale tá kniha bola písaná počas Uhorska, keď bola silná maďarizácia, že slovenský národ nie je národ a tak ďalej. No ale potom v tomto pokračovali Česi. Jednak Beneš s Masarykom a hulváckým spôsobom a ešte likvidovali Hlinku, zatvárali a tak ďalej. Veď to bolo dačo strašné. Ale potom v tom pokračovali do roku 68 aj komunisti. Aj komunisti v tom pokračovali. No a ja chcem tým povedať, že slovenský národ tu bol, je a bude. Ten duch slovenského národa je mimoriadne silný. A my sme v strede všetkých slovanských národov. My sme v strede, ja som to zažil. V Chorvátsku som bol na dovolenke. Odchádzal som. No a s tým Chorvátom som rozprával, sme sa rozumeli, preklady sme neviem. A teraz na moje miesto prichádzal akurát do toho jeho rodinného domu Chorváta Poliak. A on mi hovorí, že či nemôžem tu ešte pol hodiny zostať, kým príde ten Poliak, lebo on nevie sa s ním dorozumieť, aby som robil tlmočníka pri uzatváraní tých bytových podmienok tam a dohovoru. Čiže duch slovenského národa je mimoriadne. A my sme Slovania. A Slovania musia držať pokope. Preto toto je zrúdnosť anglosastov dostať do konfliktu alebo použiť Slovákov proti Slovanom. Tu boli aj štátoprávne útvary, Rakúsko-Horsko, Slováci v prvej svetovej vojne prešli na stranu Rusov. Ale aj v druhej svetovej vojne prešli na stranu Rusov až na malé
výnimky. Čiže toto sú bratské národy a vedia, hej, že aj záchrana, aj pomoc vždy môže prísť len zo strany, hej, slovanských brátov. A preto my, hej, máme takú devízu, hej, že treba z nej len čerpať. Hej. Čerpať. Nič viac a nič menej. To nie sú proruské postoje, to sú proslovenské postoje. Hej. Nijaké. Proslovenské. Ale nebudem protirusky. Prečo by som mal byť protirusky? Ja som nebol protisrbský nikdy. Hej. A vraždenie Srbov som vtedy pomenoval, že ide o vraždenie Srbov na rozdiel od niektorých, ktorí, hej, si zoberte, pán Banáš niekedy chválil americkú vojenskú operáciu, respektíve NATO. A teraz hovoril, on sa mýlil. Jak sa ty môžeš mýliť v principiálnych otázkach? Ja toto nechápem, hej. Alebo pán ten Chmelár, hej, Rusko je agresor, teraz už otáča. Tak ako... Dobre, takže... To už som teraz zabrdol, hej, aj my nebudeme otáčať. Nie otázkach výčitek, ale ako pre mňa buď máš jasno, buď si konzistentný, hej, principiálny, hej, alebo v otázkach COVID diktatúry, rúška, hej, plexiskla a testovaniu sa podrobne. Dobre. Tak ukončili sme to celkom pozitívne, ja si myslím. Ako v tomto smere Aj s nejakým návodom, aby ľudia rozmýšľali v súvislostiach, aby išli aj do istých nepríjemných detailov a priznali si možno aj pravdu. Vo svojom okolí presvedčať ľudí ako takto. Takto je, ukazuj fakty. Presne. Hej, ako každý vo svojom okolí, rodina, blízky, spolupracovníci, kolegovia na ulici, v divadle, na športovisku. Hej, ako pravdu. Ďakujeme veľmi pekne, pán Harabín, že ste k nám prišli opäť. A verím, že sa vidíme zase na budúce. Samozrejme, ďakujem aj ja vám za priestor a hovorím v tomto smere, treba šíriť osvetu, lebo vidíte aj alternatívna scéna, aká je, hej, že aj na alternatívnej scéne Smerohlas si kúpil určité médiá a urobil mainstream na alternatíve. A zase to je to, čo sme rozhodli. Aby ohlúpol, že oni sú pronárodní. Rozdieluj a panuj, tu bolo od Ríma a dúfajme, že sa už rozdeliť nedáme a sledujte preto našu reláciu súvislosti aj na budúce. Lúčime sa s vami. Dovidenia, teším sa na ďalšie relácie.